Ty si taký špecialista na šalov, v tejto sezóne už druhý gól proti tomuto Mostu. No, tak konečne už dá sa povedať, je to vlastne prvý gól vlastne tejto jarnej časti. Tak určite som rád, že to padlo takto za stavu 2-1 a že to bol vlastne rozhodujúci gól tak v tomto zápase. Dnes viacerí žolíci na ihrisku, najskôr hostujúci Prúčny tam znižoval na 1-2. Čo ti povedal tréner Karafa, keď ťa posielal na ihrisko, aby si dal ten rozhodujúci gól? Tak nebolo to konkrétne až takto, aby som dal ten rozhodujúci gól, ale aby sme vlastne všetci sme išli od začiatku zápasu. Sa koncentrovali vlastne od prvej minúty až do poslednej, no a to je výsledok vlastne. Povedzme si niečo o tom gole. Ivan Lišivka tam výborne s tebou spolupracoval, opíš nám tú situáciu. Tak určite predchádzali tomu ešte dve takéto isté šance, ako cez kopírák, no Ivo to dal až na tretíkrát a vlastne bolo to asi tá správna voľba až na ten tretíkrát, takže som rád určite. 3 body ostávajú teda doma, ale vôbec to nie je jednoduchá situácia. Rúžina vyhrala, Kubín vyhral v Rimavskej sobote. Nejako tieto spodné mužstva teraz idete naplno? No tak aj my musíme ísť určite naplno, vyhrali sme konečne, hrali sme 2 zápasy vonku, doma určite treba vyhrávať, musíme ísť takto ďalej a určite to príde a zachráňme tú ligu.